Tomášova 21.5.2016 so začiatkom o 14. hodine na futbalovom ihrisku. Kategória klasika, muži ženy, športová muži ženy, veteráni a losovačka. Rezervácia bude spustená na Tire Sporte, každý jeden hasič vie, čo tam. Aj v kráse bude súťaž. .15.31 je výsledný nápravo. A ako Láďo povedal, že ten ľavý je pekný, 14.37. Zatiaľ možno asi aj najlepší prúda.